Je mi to velkou cťou, že môžem spolupracovať a že nejak na mňa padalo los a že David Mrnka nejakým spôsobom sa so mnou skontaktoval a mohli sme nejakým spôsobom započať spoločné rozhovory na príprave a zvlášť na tejto téme Milada Horáková, pretože mňa tiež tá totalita čiastočne štrajchla a užil som si svoje, i keď už to boli tie dozvuky. Som strašne tomu rád, že môžem spolupracovať na takomto projekte, ktorý je vlastne sa ukazuje znovu a znovu aktuálny v dnešnej dobe. Jak tak po svete znovu a znovu vystrkuje rožky tá totalita, kde tu. Niekedy aj hodne na blízku. Vidíme to všetci v médiách. Takže myslím si, že ten film je strašne aktuálny a dôležitý, aby ho videli a aby sa to nám podarilo interpretovať aj pre mladých ľudí. Ten celý štáb sa podarilo dať tak dohromady, že to funguje jak švajčiarske hodinky, jak sa hovorí, takže veľká, veľká spokojenosť a radosť. Dělám tady pozici kamera operátora, což je taková druhá ruka režiséra a kameramana. A vlastně mám tu funkci, že zastupuju vlastně manuální práci toho kameramana a všechno, co dělá, by měl dělat on, tak dělám já. A on se jenom kouká na ten obrázek. Takže a dělám vlastně s Martinem druhý film. A jsem tady poměrně asi nejmladší na tomhle place. Takže tak. Že, ale priorita, víš, že by byla kamera, by viděla delším zpět, odtud. By viděla tu Aničku, tak. To osočení, no. A pak by uviděla odchod, víc, jestli.